začali spolu podnikať. Keby si mi bola povedal presne, o jakú robotu sa jedná, tak ma na to nikdy nenahovoríš. Ja som ťa tam neťahala za nohu, aby si tam bola. No teraz sa súdia. Odrazu som si musela vybavovať aj živnosť a ešte som musela kúpiť aj ten tovar. Kto koho vlastne oklamal? Nikto to nechce, je to predražené a okrem toho je to šmej. To, že si ty neschopná, nie je môj problém. Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.